Zamestnankyňa so menom Olga sa dlho starala o chorého geparda a počas tejto doby sa dievčaťu podarilo k zvieraťu silne pripútať. Bohužiaľ po nejakom čase bolo zviera odvezené do cirkusu. Olga dúfala, že svojho štvornohého miláčika ešte niekedy stretne a po 4 rokoch sa stalo niečo, čo nikto nemohol očakávať. Všetko to začalo takto. Do zoologickej záhrady v malom meste bol privezený gepard. Zamestnancom sa zdalo zvláštne, že zviera, ktoré sa dostalo do novej miestnosti, ju neobišlo, ale okamžite si ľahlo. A keď zviera ráno odmietlo vstať a jedlo v miske zostalo nedotknuté, ľudia sa ponáhľali zavolať veterinára. Lekár, ktorý počul ťažké dýchanie šelmy, povedal, že mohol počas prevozu prechladnúť a dostal zápal pľúc. Gepard potreboval naliehavo podať liek, ale nebolo to ľahké, zviera sa nedotklo jedla ani vody. Lux, tak sa volal gepard, výrazne schudol, vlasy mu zbledli a oči ščerveneli. Ak sa dravec pokúsil vstať, jeho ľavky sa okamžite začali triasť a podlomili sa mu. Všetci zamestnanci mali o zviera strach, no najmä dievča menom Olga. Keď si uvedomila, že zviera môže zomrieť, vyjadrila názor, že by sa možno oplatilo krmiť ho z ruky. Pracovníci zoo tento nápad neschvaľovali, riziko bolo príliš veľké. Lux je napriek tomu divoké zviera a jeho správanie sa nedá predvídať. Potom sa Olga rozhodla vziať veci do vlastných rúk. Pred všetkými tajne otvorila dvere klietky a vošla dnu. Lux ani neotočil hlavu smerom k nej. Keď dievča vzalo kus mesa a prinieslo ho gepardovi, mierne sa uškrnul. Zdalo sa teda, že žiada, aby ho nechala samého. Potom Olga ponorila meso do vody a znova ho ponúkla gepardovi. Lux začal olizovať vodu a nevedomky prehltol aj meso. Potom si vzdychol a odvrátil sa, no Olgina radosť tej chvíli nemala hraníc. Vyšla z klietky a utekala k lekárovi po lieky. Dievča už vedelo ako ďalej. Olga začala k mesu namočenému vo vode pridávať liek. Gepard takéto jedlo neodmietol. Čo skoro liek začal účinkovať a Lux sa začal spametávať. O pár dní, keď Olga vošla do klietky, šelma vstala a išla jej naproti. Dievča začalo Luxa hladkať po hlave a on mrnčal ako mačiatko. Odvtedy každý deň vošla voľne do klietky a gepard, radostný a šťastný, sa k nej ponáhľal, sotva počul kroky. Ale na veľkú ľútosť dievčaťa, nasledujúce leto vzali Luxa do cirkusu. Keď geparda umiestnili do prepravnej klietky, začal okolo seba mlátiť a vrčať a Olga nedokázala zadržať slzy. Dievča naďalej stálo na ceste aj vtedy, keď už bolo auto v nedohľadne. Po 4 rokoch boli do zoo privezené cirkusové zvieratá na natáčanie. Olga sa náhodou dopočula, že spolu so zvyškom zvierat dorazil aj gepard, ktorý pred 2 rokmi oslepol po ťažkej chorobe. Srdce dievčaťa začalo byť rýchlejšie. Je to naozaj Lux? Predátor bol v samostatnej miestnosti a Olga sa tam ponáhľala za jedným zo zamestnancov cirkusu. Gepard jedol bez toho, aby venoval pozornosť ľuďom. A zrazu, keď sa Olga začala pýtať ženy na zviera, keď počul hlas, prestal jesť a otočil sa smerom k nej. Keď dravec ostro zamňaukal, bolo už všetkým jasné. Olga bežala tak rýchlo, ako len mohla, aby otvorila klietku a gepard, ktorý počul meno Lux, sa zúfalo prirútil k dievčaťu a zaboril do nej hlavu. Je úžasné, že po 4 rokoch oslepená šelma, ktorá sa dlho volala iným menom, spoznala svojho človeka. A to všetko preto, že láskavosť, úprimnosť a starostlivosť robia skutočné zázraky. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.